Túto reláciu vám prináša nový bazárový portál nabazar.sk. V Žiline už niekoľko desaťročí funguje mnoho športových klubov. V našej relácii sa budeme snažiť predstaviť väčšinu z nich, či už z pohľadu trénerov alebo samotných športovcov. Chceme ich tak podporiť a ukázať ľuďom športový život nášho mesta. Milí diváci, dnes vám predstavím šport možno jeden z najstarších na svete. Traduje sa, že vznikol pred 2000 rokmi. Priznám sa, že keď som ho poprvýkrát skúšal, tak som mal 5 dní svalovicu, ale nehovorím to preto, aby som vás odradil, práve naopak. Vyjdite z komfortnej zóny a skúste to aj vy. A ja vám dnes predstavím zakladateľku tohto športu v Žiline, Denisku Sihlovcovú. Ahoj, Deniska. Ahojte. Ja sa ťa opýtam, kedy prvýkrát si ty chytila tyč do ruky? Vieš čo, moja prvá tyč bola objednaná z eBayu, z Číny. Bola asi takáto hrubá a bola krátka asi, 2 metre, lebo som ju dávala medzi zárubne. Pretože sme mali v dome iba proste 60 kartón, tak ja som si kúpila takú tyčku, že medzi dvere. Samozrejme, že však vieš, koľko tam máš miesta, takže tam nič neurobíš, ale tak držala som ju a mala som ju, takže to bol môj prvý kontakt s tyčou a s poldencom ako takým. Boli k tomu nejaké vidička. Samozrejme, že nič som nerobila dobre, ale bola som na seba strašne pyšná. Koľko si mala rokov? Vieš čo, to už som mala dosť, koľko som mohla mať, 23 rokov alebo tak, ale vtedy ešte na Slovensku pole dance nebol, vieš, takže som to musela riešiť takto. Takže ty si vlastne priekopnička, hej? Vieš, áno, dá sa povedať, že určite. A odvtedy koľko ubehlo rokov? Ako dlho sa tomu už venuješ? Ešte venujem sa tomu teraz 12 rokov, od rána do večera, od pondelka do nedele, stále non-stop. A nejaké výsledky, čím by si sa vedela pochváliť za tých 12 rokov? No, máme akadémiu, Pole Dance Academy Žilina, aktuálne zastrešujeme zhruba 500 žien. Máme aj rôzne cvičenia, nie len pole dance teda, ale im obdobné ako aerial hoop a rôzne, však to si ešte potom neskôr povieme. Zúčastňujeme sa majstrovstiev, zatiaľ každá moja účastnička získala zlatú medailu. Tak to je úžasné, tak mohol by som aj ja začať? Určite, veď už si začal. A ešte ti to skvelé, fakt. Ďakujem pekne aj za tú svalovicu, ale dal som to, ďakujem pekne za tréning. Z tých 500 dievčat, to je veľké množstvo, to by som aj nepovedal, že toľko dievčat žije v Žiline. Vieš čo, no, keby som to mala zhrnúť, tak určite každá druhá Žilinčanka už bola u nás, len vieš, ako to je, niektoré otehotňujú, niektoré odídu, lebo musia ísť do školy, alebo tak, ale oni sa potom vracajú, takže ono to je tak, že sa to tak, že príde, odíde, vráti sa, znova sa ozve, keď je predstavujú nejaké povinnosti, alebo možno nejaké zdravotné problémy a tak, takže áno, myslím si, že účastníčok, ktoré to tu už navštívili, máme oveľa viac. Ale teraz aktuálne teda chodí takto 500. Vekovo je to ako, že chodia aj malé deti, najstaršiu ženu, máš koľkoročnú, aby sa nebali vlastne prihlásiť? Detičky máme od 6 rokov. Je dôležité aspoň, aby vedeli, že práva ľavá ručička, akože myslím, že by to zvládli aj mladšie, ale je tam dôležité toto, aby ich vedela tá trenérka usmerniť. A najstaršia žena, o ktorej viem, čo tu chodí, má 54, ale možno máme aj staršie, len ide o to, že ja sa na ten vek nepýtam. Takže možno, že má aj 56 najstaršia, neviem, hovorím, my sme tu všetky rovné a hlavne, že baby chcú. Čo je pri tomto športe asi najdôležitejšie? Trpezlivosť, pevná vôľa a silné ruky a brucho. Vôbec. To príde. Práve, že vždy každý, kto mi píše, že by chcel začať, takže ja mám slabé ručičky, ja mám slabé brúško, ja dobre, veď príde, ja sa o to postaram. A tieto všetky baby, ktoré sú aj tu, aj ktoré k nám chodia, tak oni vidia výsledky, že od hodiny k hodine. Dobre, vieš, dneska ty prišiel si a napríklad ten výskok na týždeň už bol po týždni úplne iný ako ten prvýkrát. A tak toto funguje, vieš? Takže iba treba trpezlivosť, proste chcieť a robiť to so šťastím a zo zábavy. A my sme tu úžasný kolektív, všetci sa tu ľúbime, sme tu taká jedna veľká rodina. Podporujeme sa. Povedz nám viac o tých možnostiach, že je to iba tyč, alebo kruhy, alebo ešte aké veci sa u teba dajú cvičiť?
No, máme tu pole dance, to je vlastne tyč, potom tu máme aerial hoop, to sú závesné kruhy. Máme tu flexiogu. Flexioga je joga vlastne zameraná na zvýšenie flexibility, alebo keď má niekto stuhnuté svaly zo zamestnania alebo z prílišného športovania. Máme tu ploché brúško, pevný zadok, to je vlastne cvičenie záhov vlastného tela alebo s minimálnymi kettlebellmi. To je tiež úplne že super. A čo tu ešte máme? Máme tu aerial gymnastiku pre detičky a oni tam majú aj závesné šaly, aj kruhy, aj tyčku, všetko v jednom, plus tam majú aj gymnastiku, tabatu, prosím, majú tu tam všetko zastrešené v jednom kružku, aby z nich vyrastli zdravé, krásne ženy a potom mi nepísali, že mám slabé ruky, chcem ísť na pole dance, lebo oni už budú mať prichystané celé telo na to. Ako dlho človek musí cvičiť, aby sa dostal na nejakú súťaž? Vieš čo, no napríklad túto Eli, ktorá sa zúčastnila posledná majstrovstiev, tak ona chodila na pole dance 2 roky, povedala mi, že ona chce zúčastniť súťaže a ja, že dobre. Tak sme trénovali zhruba 7 mesiacov, vyhrali sme zlato. To gratulujem. Vždycky sa to pýtam, že keby bol nejaký sponzor alebo nejaký človek, ktorého zaujíma tento šport a chcel by ťa podporiť, čo ešte by si viacej vedela spraviť v tomto športe? No vieš, môjim snom by bolo otvoriť taký obrovský areál alebo takú, že oveľa väčšiu tú akadémiu, kde by sme mali viacej tých sál, aby sme mohli tú kapacitu vlastne rozšíriť. A napríklad by sme tam urobili aj také zóny, že pre mužov, možno, že aj niečo také workoutové, lebo to by určite aj baby chodili, keby bol taký, že workout, to je vlastne spojené s tou tyčkou. Ja hovorím, že pole dance je vlastne workout iba, že na zvislej tyči. Takže takéto niečo, no, že viacej aj tým detičkám sa viacej venovať a rozšíriť to. Lebo už nemáme na to kapacitu ani časový priestor. Takže čím by si ešte tak podporila to rozhodnutie, keď niekto váha, že ísť alebo neísť? Povedz, že... Čím by som podporila rozhodnutie človeka, aby sem prišiel? Neviem. Je to tu úplne najlepšie, dokonalé. Ja neviem, čo by som robila za šport, kebyže nerobím toto, akože reálne. Lebo nemáte tu žiadny stereotyp. Keď už si myslíte, že niečo viete, tak potom zistíte, že vlastne, že ešte je milión ciest, ktorými sa môžete ubrať. A je to také, že bezhraničné. Tam nikdy nedosiahneš to, že už všetko viem. Potom si otvoríš Instagram a zistíš, že vedia ani, že neviem. Vieš? Takže asi možno, že toto, že tam ten stereotyp nemôže prísť. To je jednoducho šport, ktorý má neobmedzené možnosti. Zvyšujete všetko, flexibilitu, silu. Ja neviem. Ja fakt neviem, čo by som robila, kebyže toto nerobím. Ideme si to pozrieť? Poď, ukáž nám. Ideme cvičiť. No, super. A takto sa človek cíti v raji. Jedno z prvých dievčat, ktoré si predstavíme, je Eli a priezviskom. Eliška Medanová sa volám. Koľko máš rokov, prosím ťa? Mám 18. A ako dlho sa venuješ tomuto športu? Necelé 3 roky. A nejaké tvoje úspechy, čím sa môžeš pochváliť? Som 2-krát po sebe majsterka Slovenska v polšport. To ti gratulujeme. A čo nám teraz ukážeš? Ukážem takú spinovú choreo. Poď na to. Ahoj, ako sa voláš? Ahoj, Zuzana. Ako dlho takto už visíš? Tak asi 5 rokov. Baví ťa to? Ako dlho ešte vydržíš? No ja už navždy. Super, tak tancuj ďalej. Ďakujem. Ahoj, ako sa voláš? Ja sa volám Lea. Lea? Áno. A ako dlho sa venuješ pole dance ty, prosím ťa? No, ja to robím vlastne 2 roky, ale s nejakými prestávkami. Mám vlastne len basic a advance, ale robím exotic pole dance, to je vlastne niečo podobné.
Tak nám niečo exotické ešte zatancuj pri tyči. No, môžem kľudne. Ahoj, prosím ťa, ako sa voláš? Ahoj, ja som Mirka. A ako dlho takto už visíš? Ako dlho takto už visíš? 7 rokov. 7 rokov 7 sa venuješ pole danceu? Áno. Čo ťa na tom tak fascinuje? No všetko v podstate, lebo pole dance v sebe spája gymnastiku, flexibilitu, aj silové cvičenia. Je to v podstate super relax. A ste tu samé baby, takže pokoj od chlapov. to tiež. Ako viem, že pole dance cvičia aj chlapi, ale na náš kurz chodia iba ženy. Ďakujem pekne. Není za čo. Túto reláciu vám prináša nový bazárový portál nabazar.sk.